Jaro, daj nohu. Vyššie, vyššie. Vyššie, Jaro. Można tam. Gdzie tam? Jaro, rob sa Hulk. Bye, pomôžem ti. Jaro, rob sa Hulk. Jaro, rob sa Hulk. Teraz sa Piťo, teraz tam daj nohy. Jaro, rob sa Hulk. A som lepšie ti to nesmíš. Hore nohu vyššie. Vyššie tam. Na pravej strane. Daj si pravú nohu, si daj na pravo. Dole ideš? Jaro, daj si tam. Nie, choď ešte hore. Choď hore. Vyskúšaj ešte vyššie trošku. Vyskúšaj. No už asi nič. Pomino. Vyvedíme sa piť. Také máš tam.